Takže čaute, no a konečne po dlhej dobe vyšlo videjko. No a v tomto videu sa pokúsim urobiť môj skin hlavne, ak má aj Jern, Safa a takýto youtuber skin, špeciálne pekný, tak si teraz si pozrieme nejakú tvár. Zatiaľ by si každý toto normálne, bo asi najlepšie aj. Toto nič. No, tu môžem ostať, nechcem šauče, toto tiež ostane. Politické vlasy moje sú v pohode, no ale asi nie. Tieto ešte nevidím, počkať, dám si dole čiapku. Ok, neviem prečo. Môžu byť, no ja chcem byť jak Japánek. Neviem, niečo má byť, no pleša to udavné. Toto určite nie. Toto nechám, no a bol som sa zmeniť, toto môže ostať u mňa. Na farbu netreba. Toto asi nie som z Ghostbusters. Toto vyzerá, keby som tlstý, tak to určite nie. Toto trička, toto určite nie, to sa také, ok, to môže byť. Hej, toto mi nepadlo do oka, to je dá. Tak to asi. Tento klop môže byť. Sluchatka. Tieto sú poho určite. Rukavice. Tieto pojmu, to majú, to bude ruky, táto jedna stačí. Ne. OK. Bol tretí. To má každý. Nie. OK. Asi žiadne. No, ne. Žiadne mužko. A toto nie, to bude vyzerá, ako keby som nezískal všetko. Určite nie. OK, to môže byť. Tak toto je môj skin. Poňa v pohode. Ahojte.